Nie wiem, no nie som si... Prosím vás, pomôžte jej! Haló! Moja mama má všetky príznaky náhle mozgovej príhody. Karol! Myslím, že ho treba hneď operovať. Ty si doktor kamarát. Neviem zvýhnuť obidve ruky naraz, ani sa usmieť, obysiavé kútiky. Strašne boli hlava. Nečakal som na záchranku. Dovezol som ju ja. Sám? Koľko máš rokov? 14, ale to nie je podstatné, nie? Oj, dobre, poďme, vyšetrovať. Mami. Počkaj. Čo to mamka chcela? Chcela, aby som zavolal sestre. Hovorí to odtedy, čo je prišlo zle. Na čo nám je, keď sa aj tak na nás vykašľala? Kakavko si dáš? 14. Dobre, tak čo iné by si chcel? Aby bola mama v pohode. Nemám nikoho iného. Keď mamka chcela, aby si zavolal sestre. Čo? Prečo sa vy do toho staráte? Neprskaj. Chrbec a seď.